všetko, čo ty robíš, si zlížieš nad pomery. Keď získam dôkaz proti tebe, mama mi uverí. Ale ona stále vraví, že dramatizujem. A ty, otec, neboj sa, ja sa z toho ľahko vyzujem. Tak nemyslí si, že teraz vyhráš, radšej sa zmier s tým, že dostanem ťa. Už dostanem, dostanem. Uvedom si, že budeš mať veľký problém. Nechcem na teba zoslať trest, ale uver mi, že takto to už ďalej nepôjde a že potom budeš pre mňa pase. No tak uvedom si moje rady, lebo ľudský život je veľmi krátky a ty, otec, ľahko skončíš v pase.